Všetci vstávať! Skontrolovať, čo je nové. Je tu jar! Aha, čo som našiel? To je moje jablko. Hej, hej! Čo sa to tu obšmieta? Nie, líšku u nás nechceme. Všetci domov a do nohy! Pohyb, pohyb! Ani jeden sisel nech neostane vonku. Ahojte, som Puko. Žijem tu s celou mojou rodinou. Chcete sa zoznámiť? Tak poďte, ukážem vám naše sislie kráľovstvo.